Robert Fico a Robert Kaliňák v poslednom období často opakujú, že ešte uvidíme, kto je za vraždou Jána Kuciaka. Dokonca zaznievalo z pódií, že my raz povieme, kto Kuciaka zabil a budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Tak čo hovoríte na tieto vyhlásenia? Aj v kontexte toho, že ste dozorový prokurátor, máte obžalobu, máte teda obžalovaných údajných objednávateľov. Čo hovoríte na to, že načrtávajú nejakú inú alternatívu? Nereflektujem tieto vyjadrenia verejne činných osôb, ale vo všeobecnosti poviem, že myslím si, že každého povinnosťou, teda minimálne morálnou povinnosťou, pokiaľ disponuje informáciami, ktoré sú hodnotné a môžu byť prínosné pre objasnenie akéhokoľvek trestného činu, nebavím sa iba o tejto konkrétnej trestnej veci, tak by malo byť jeho povinnosťou, aby tie informácie poskytol orgánom činným v trestnom konaní, prípadne súdu, ak je to už konanie pred súdom, ako táto vec je v štádiu hlavného pojednávania. Takže je v hre aj to, že by ste si predvolili Roberta Kaliňáka alebo Roberta Fica a opýtali sa, že čo iné vedia o tejto vražde? Takýto dôkazný návrh sme nepodávali. Následne podali viacero dôkazných návrhov. Samozrejme súd rozhodne o tom, ktoré dôkazy z tých nami navrhovaných vykonané budú a ktoré nebudú vykonané, lebo súdy nebude považovať za potrebné vykonať. Ale tieto osoby medzi našimi dôkaznými návrhmi, respektíve ich výsluch medzi našimi dôkaznými návrhmi nie je. Robert Kaliňák v relácii Na telo spomenul, že ak by obžalovaného Kočnera súd oslobodil spod obžaloby, tak polícia sa bude musieť vrátiť k tým verziám, ktoré nepreverovala tak poctivo a ktoré má k dispozícii. Vy tušíte, na čo exminister Kaliňák odkazuje? Netuším. Existuje nejaká alternatívna verzia, ktorú polícia predtým vyšetrovala a potom sa jej už málo venovali? Myslím teda vyšetrovacia verzia vraždy Jána Kuciaka. Poviem zase vo všeobecnosti. Pokiaľ je spáchaný nejaký trestný čin, nejaký, neviem, závažný, ale napríklad ktoré objasňovanie môže byť zložité, jedna sa o nejakú sofistikovanú trestnú činnosť alebo takú, ktorá je, na ktorú je eminentný záujem, že tí aktéri si dávajú pozor, aby to zostalo v latencii, aby ten skutok nebol objasnený, tak na začiatku drvivej väčšiny prípadov polícia pracuje s viacerými alternatívami a vyšetrovacími verziami, v akých sa ten skutok mohol stať. Až následne postupným vykonávaním dôkazov, ich hodnotením, sa tie vyšetrovacie línie zužujú a tie dôkazy, ktoré sú vykonávané, ukazujú pravdepodobne, ktorá z tých verzií, ktorá bola na počiatku, je tá, ako sa ten skutok naozaj mal stať. Ale toto je vecou postupu dokazovania. Čiže poviem to ešte inak. Na začiatku v prípravnom konaní, pokiaľ je otvorené dokazovanie a vykonávajú sa dôkazy, tak je vykonaných značné množstvo dôkazov, ktoré neprispievajú žiadnym spôsobom k zisteniu skutkového stavu. Ale potreba ich vykonania, keď boli vykonávané, tak sa javilo, že áno, z týchto dôkazov môžeme čerpať nejaké informácie a môžu byť prínosom pre zistenie toho skutkového stavu veci. Neskôr sa ukáže, že to tak nie je. Aby sme boli konkrétnejší, Marian Kočner už jednu takú alternatívu naznačil. Myslím, že to bolo dokonca aj v záverečnej reči. Ešte pred tým prvostupňovým rozsudkom. Tvrdí, že Ján Kuciak napísal najviac článkov o DPH podvodoch, o bielých koňoch a to bol podľa neho práve biznis Zoltána Andruškova, ktorý sa ale teda aj k vražde Jána Kuciaka, respektíve k sprostredkovaniu tej objednávky, naozaj priznal. A Marian Kočner to podložil aj tým, že pred a po vražde sa Andruško stretol s nejakými mužmi z Maďarska a že to teda prípada mu veľmi podozrivé a smeroval to teda naozaj tým smerom k Andruškovi. Tak bola toto jedna z tých vyšetrovacích verzií a je už dnes definitívne vylúčená? Obžaloba bola podaná aj na pána Kočnera. Čo sa týka týchto jeho vyjadrení, pokiaľ zazneli, tak ja to vnímam ako súčasť jeho obhajoby, jeho obrany. Má právo samozrejme legitímne na akýkoľvek spôsob obrany, ktorý si on zvolí. A podrobne, pokiaľ budú predostreté takéto obhajobné verzie, tak sa im budem venovať záverečné reči a z pochopiteľných dôvodov vám teraz nebudem rozprávať, akým spôsobom my uvažujeme a akým spôsobom konkrétne, či už vyjadrenia alebo dôkazy na ne nadväzujúce hodnotíme alebo budeme hodnotiť záverečné reči. Dobre, ale tá otázka skôr stála, že či to bola jedna z vyšetrovacích verzií, či je dostatočne preverená. Lebo na začiatku ste aj priznali, že je mnoho vyšetrovacích verzií a niektorá sa potvrdzuje, niektorá sa tým vykonávaním ďalších a ďalších dôkazov vyvracia. Čiže toto bola jedna z tých vyšetrovacích verzií? Že by ten skutok mal končiť, alebo nazvem ten skutok by mal končiť u Zoltána Andruška? Áno. A ďalej nepokračovať? Vlastne, že Ján Kuciak ohrozoval vlastne svojimi článkami o DPH podvodoch, o bielých koňoch,
napríklad Zoltána Andruškova? Na začiatku, keď sa vyšetroval alebo vykonával vyšetrovanie, tak som nebol ani dozorujúci prokurátor prípravy vražd a ani dozorujúci prokurátor v veci poškodeného Jána Kuciaka, takže detaily o tom, aká vyšetrovacia verzia alebo vyšetrovacia verzia mala byť formovaná na začiatku alebo rozsah vyšetrovacích verzií, tak toto neviem. Ja som v tom čase teda logicky ani s vyšetrovateľmi a s vyšetrovacím tímom nekomunikoval. Čiže práve v týchto častiach ja to viem hodnotiť iba ex post. To znamená, čo je obsahom spisového materiálu, aké dôkazy boli vykonané, či niekam smerovali alebo nesmerovali. Lebo ten dôkaz, pokiaľ bol vykonaný a neprispieva k zisteniu nejakému hodnotnému alebo objasneniu skutkovému stavu, tak ten dôkaz zostane v tom spisovom materiáli. On tam je. Akurát ho nenavrhujeme vykonať, alebo súd ho nevykoná v ďalšom štádiu a podobne. Čiže s nimi som sa oboznámil, s tými dôkazmi. Ale to, aký podrobný plán vyšetrovania bol, aké vyšetrovacie verzie, tak to v tom čase predpokladám, že vedel. Samozrejme, tým vyšetrovateľov, ktorý mal na starosti túto vec pod vedením doktora Juhasa a takisto dozorujúci prokurátori, ale nebol som to ani ja, ani kolega Harkabus, takže takéto detaily vám neviem skutočne povedať. To len pre záznam uvediem, že aj Marian Košner môže navrhovať dôkazy, takže ak teda on má... Samozrejme, má úplne rovnaké práva, my sme stranou v konaní, keď sa bavíme o štádiu súdneho konania, teda hlavného pojednávania. To, či bude nejaký dôkaz vykonaný, ak ho navrhneme, alebo ho navrhne druhá strana, teda obžalovaný, alebo ich obhajoba, je vecou Senátu, ako rozhodne, takisto môže vykonať dôkaz, ktorý navrhneme my, ako takisto môže vykonať dôkaz, ktorý navrhne obžalovaný, alebo jeho obhajcov, a takisto môže tie dôkazy odmietnúť vykonať. Je to čisto v dispozícii súdu, ktorý je tam pán sporu. Spomínali ste, že ste neboli úplne od začiatku tohto prípadu, to je pravda. Nie je práve takou nevýhodou pre prokurátora, že nie je od začiatku pri tom prípade, tento prípad mal najprv na začiatku doktor váš kolega Turan, potom Novocký, myslím, že nakrátko zaskakoval ešte aj pán prokurátor Šúrek v niektorej časti toho prípadu. Nie je to nevýhoda pre vás, že ste neboli pri tom od začiatku, že ste vhúpli do tých 10 000 strán? Môžem povedať iba za seba. A za mňa je to určite ťažšia pozícia a rozhodne bližšie mi to je, keď dozorujem nejakú vec od počiatku a ja som taký človek proste, že keď dostanem nejakú trestnú vec a je to od počiatku, tak absolvujem aj niektoré z tých procesných úkonov, prípadne idem sa pozrieť na miesto činu a mám, je mi bližšia taká úzka interakcia aj s tým vyšetrovateľom, pretože pre mňa nie je úplne vyhovujúci, nazvem to taký sterilný pohľad na tú vec, keď si to absorbujem iba zo spisu, že si prečítam svedecké výpovede, prečítam si aj výpovede obvinených. Pre mňa je dobrá a prínosná, že si viem urobiť názor aj na tú osobu a viem priamo vnímať, akým spôsobom určité tvrdenia, ktoré sú protokolované v zápisnici, tá osoba prednesie. Čiže to je v podstate aj výhoda toho hlavného pojednávania na súde, kde platí zásada ústnosti. Čo sa týka veci poškodeného Jána Kuciaka, tak tu dostal na dozor, alebo tu dozoroval po tom, ako rozhodol najvyšší súd o odvolaniach doktor Šurek. Keď sme prišli my s doktorom Harkabusom na UŠP, tak v tom čase mal doktor Šurek, povedal by som, veľmi veľkú vec, čo sa týkalo dozoru, čo bola aj väzobná vec, jednalo sa tedy o teda zločineckú zbunu zvanú Takáčovci. Tak preto táto vec, teda poškodená Jána Kuciaka, bola pridelená na dozor Matúšovi Harkabusovi a v tom čase väzobná vec, prípravu vražd prokurátorov, bola pridelená mne. V veci Jána Kuciaka tam bola podaná obžaloba, aj, takže Tam sa čakalo na termín. Čo sa týkalo tých príprav, tak keď som to dostal na dozor, samozrejme som si pozrel ten spis, skontaktoval som sa hneď s vyšetrovateľom, opakovane sme sa stretli, vyšetrovateľom sme si dohodli, aké úkony ešte v tej väzobnej lehote sa budú robiť, čo treba vykonať, aby bolo možné podať obžalobu na súd. S tým, že ja som išiel s vyšetrovateľom de facto na výsluchy všetkých osôb, na ktoré som podával potom obžalobu v tej veci príprav, s výnimkou pána Kočnera, lebo tam som mal kolíziu s hlavným pojednávaním. Ostatné tieto úkony som si obehol. Ďalší dôležitý úkon, čo bol, bola konfrontácia. Z môjho pohľadu vtedy, ako som to vnímal zo spisu, bola konfrontácia pána obžalovaného Dragiča, vtedy obvineného Darka Dragiča s svedkom Iliom Weissom, aj pri tom procesnom úkone som bol. Takže... To ale vyzerá, že vy ste prevzali ten prípad prípravy vražd prokurátorov, hovoríme o príprave vražd prokurátorov Žilinku, Šufierského a Lipšica.
akoby v dosť nerozbehnutom stave, keď hovoríte, že ste ešte absolvovali aj rôzne teda výsluchy. Bolo to teda v štádiu aspoň pokročilom? Jasné, určite áno, ale je tam dôležitý moment. Ako tam vyšetrovateľ urobil drvivú väčšinu podstatných úkonov, ešte vtedy, keď to dozoroval kolega, samozrejme, kolega mal prehľad o tej veci, že čo sa tam dialo, nedialo, alebo aké dôkazy boli vykonané, ale v tých prípravách vražd je jeden dôležitý moment, že obvinenie nebolo vznesené všetkým osobám, na ktoré bola podaná obžaloba v jednom a tom istom čase. Čiže ja, keď som to dostal na dozor, tak ešte nebolo vznesené obvinenie pánovi Kočnerovi. V lete sa vzneslo obvinenie jemu pre ten skutok a následne na jeseň, 2 mesiace na to som podával obžalobu. Je dobré a myslíte si, že bolo správne, že sa tieto dve kauzy, teda vražda Jana Kuciaka, objednávka jeho vraždy a príprava vražd prokurátorov spojila? Dáva to väčší zmysel? Môj názor je taký, že áno. Podľa mňa to bol dobrý postup súdu. Ako, áno, zachytil som rôzne názory, možno, že opodstatnené, že bude to konanie trvať dlhšiu dobu a tak ďalej. Ale z môjho pohľadu, a vidno to aj teraz, nepoviem zase nič, čo by nebolo zrejme z hlavných pojednávaní, ten skutkový dej, nazvem to tak, popísaný v obžalobe poškodeného Jana Kuciaka a popísaný v obžalobe prípravy vražd prokurátorov, sa v podstate odohrával od leta roku 2017 do jesene, do zadržania, do septembra 2018, keď boli zadržaní prvé osoby podozrivé zo spáchania vraždy Jana Kuciaka. Odohrávalo sa to v jednom tomto, alebo teda v priebehu plynutia tohto jedného roku, leto 17 až jeseň 18. A je to zrejme z obžalob, ktoré boli prečítané, keď sa bavíme o tom, tak leto, jeseň 2017, časť skutku príprav vražd prokurátorov, následne zima, vražda Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej a následne pokračuje zase ďalšia časť príprav vražd prokurátorov. A keď si zoberieme, že dá sa povedať, že tak, ako to tvrdíme v obžalobe, súd môže mať iný názor, je iba nejakou úzkou časťou časového obdobia, v podstate vražda Jana Kuciaka Martiny Kušnírovej. Ale aj bola čítaná ostatne asi na 2-3 pojednávaniach aj podstatná časť komunikácie zo zaistených vecných stôp. A tam je zrejme, že tá komunikácia nadväzuje priebežne na tieto veci a aj sa prelína. Čiže z môjho pohľadu to dáva taký komplexnejší obraz. Ale znova hovorím, to je moje subjektívne hodnotenie toho, či to bolo vhodné alebo nebolo vhodné. Vy ste už spomínali, že keď ste vlastne prišli zo Žiliny z krajskej prokuratúry na špeciálnu prokuratúru, tak ste dostali aj jeden z týchto prípadov. Napokon ste teda aj v tom spojenom prípade teda vražda Jana Kuciaka a prípravy vražd prokurátorov. Ako ste reagovali, keď ste dostali takúto vec, ktorá je naozaj ako mediálne, spoločensky veľmi citlivá? Ako som mal reagovať? Tak či ste sa potešili, že je to výzva pre prokurátora, alebo ste prekrútili očami, že je to niečo náročné, sú to proste 10 000 spisov? Tak išiel som do toho s rešpektom, ako do každej vážnej veci. Nemal som z toho nejaký strach, samozrejme rešpekt áno, a je to, uvedomil si, že je to aj veľmi, a bola teda veľmi medializovaná vec, išlo veľa verzií a tak ďalej. Keď si zoberete, na súde to vidno, koľko zväzkov tvorili iba vyšetrovací spis, keď dám tie dve veci dokopy, vraždu a prípravy vražd, tak je to takmer 80 zväzkov spisového materiálu iba zhromaždeného, alebo teda zožurnalizovaného v prípravnom konaní. Čiže rozsahovo je to náročná vec, hej, a to vravím iba o listnej podobe toho spisu, keď si zoberieme, sami viete, že koľko obsahuje informácií a dát, vecné stopy, ktoré boli zaistené od telefónov, cez tabletov a tak ďalej. Takže ako poviem pravdu, že dostať sa do toho takým spôsobom, aby človek v tom bol zorientovaný a naozaj tam nebol za štatistu, tak nám s kolegom dalo časovo hodne zabrať. Vy si spomínate na ten konkrétny deň 26. februára 2018, keď sme sa my ako verejnosť dozvedeli o vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej? Kde ste boli? Čo ste robili? V Martine som bol, ja som vtedy robil na prokuratúre.
A viem, že to bolo niekedy okolo obeda, keď tá informácia vyšla na verejnosť. Bolo to už skôr, bolo to už trošku ráno, ale či ste to nejako ako citlivo vnímali, keď sa povie, že zavraždili novinára na Slovensku? Toto nie je úplne ako bežná nejaká dopravná nehoda, alebo... Odľahnúť od toho aj, že to bol novinár, ako keď zavraždia dvoch mladých ľudí. Aj, a hociaké ľudí, tak ako nejaké emócie alebo nejaký názor to musí vyvolať a o to viac to bolo v tejto veci, keď hneď to bolo masívne pokrývané médiami, čo je logické z titulu tej pracovnej činnosti, ktorú Jan Kuciak vykonával, tak samozrejme, že to rezonovalo veľmi. Predseda Senátu Najvyššieho súdu, Peter Paluda, po zrušení prvostupňového rozhodnutia okrem iného naznačil, že vaši kolegovia, prokurátori, mohli šikovnejšie pracovať s dôkazmi, napríklad správy streamy lepšie zasadiť do kontextu. Tak nechcem, aby ste hodnotili prácu vašich kolegov. To ani nebudem. Ani komentovať právoplatné rozhodnutie súdu nebudem. Dávate si na to väčší pozor, aby ste zasadzovali vlastne tie dôkazy do kontextu? Už sme sa bavili o tom, že to je nejaký časový sled udalostí, že je to celé vlastne podložené nejakými správami, streamy, ktoré si môžeme nejako vykladať, alebo nemusíme si nejako vykladať. Dávate si na to väčší pozor, aby bol v tých dôkazoch poriadok? Dávame si na to určite pozor. Ale či väčší alebo menší, ako robili prokurátori, ktorí vám boli účastní predtým, to ja posúdiť neviem. Ja som tam nestiel na tých pojednávaniach. A takisto som nechodil ani do verejnosti. Takže ja ako, a rozhodne by som to nehodnotil tak. Poviem jednu vec, akože, čo je faktom, že v podstate až po rozhodnutí prvostupňového súdu bol vypracovaný vo veci príprav vražd prokurátorov. Z môjho pohľadu tiež významný a prínosný dôkaz, a to znalecký posudok Filozofickej fakulty, ktorý bol na tomto kvázi, nazvem to druhom, hlavnom pojednávaní vykonaný. Týmto dôkazom ani kolegovia, ani súd predtým, ako bolo rozhodnuté, prvýkrát vo veci nedisponoval. Do akej miery tomu posudku, neviem úplne, či je to znalecký posudok, alebo či je to nejaká analýza jazykovedná, do akej miery mu pripisujete váhu? Lebo ten prvostupňový súd, keď vlastne v tom oslobodzujúcom rozsudku vysvetľoval správy streamy, tak povedal, že si ich nemôže vykladať inak, ako aktéri tvrdia. Skrátka, neboli sme pri tých správach, nevidíme im do hlavu. Čiže do akej miery vy sa spoliehate na to, čo tvrdia jazykovedci? Ten dôkaz hodnotíme ako každý iný dôkaz v rámci zásady voľného hodnotenia dôkazov a na konci dňa nie je také podstatné, ako to hodnotíme my, ale ako to bude hodnotiť súd, ktorý bude rozhodovať. Mám aj samozrejme na to názor. Viem, akým spôsobom sa k tomu dôkazu aj budem vyjadrovať, alebo teda budeme vyjadrovať, budeme sa k nemu stavať, ale tú nadstavbu úvaha, ak dovolíte, vám teraz nepoviem. Toto bude predmetom toho, čo zaznie v našej záverečnej reči. A to, ako to vyhodnotí súd, to ja nemôžem vedieť. V tom môžeme mať také isté očakávania, ako vy, že či to bude tak, alebo onak. Skúsim to inak. Je možno náročnejšie prekladať nejaké slovíčka a nejaké vety do iného kontextu, ale tí jazykovedci tam urobili zaujímavú časovú os a ukázali, v ktorých vlastne mesiacoch od roku 2017 do roku, alebo teda do júna 2018 sa používali nejaké typy symbolov a šifier. Čiže môže byť aj tá časová os napríklad jedným z takých akože pojítok a tých nití, tých dôkazov, že sa v určitých časoch a v určitých presných mesiacoch používali práve tieto šifry? Čo to bude hodnotiť súd? V apríli by podľa predsedničky senátu Ruženy Sabovej mohol padnúť verdikt, zatiaľ teda zrejme bude nepravoplatný. Budete vy ešte navrhovať nejaké dôkazy alebo z vašej strany už je to takmer vyčerpané? Na teraz, ako bolo vidno aj počas hlavného pojednávania, sme navrhli opakovane, písomne, podrobne viaceré dôkazy. Išli teda z našej strany viaceré dôkazné návrhy, o ktorých súd rozhodoval. V zásade drvivá väčšina z nich, tie, ktoré niektoré sme zobrali teda aj späť, drvivá väčšina z nich bola súdom zahrnutá do rozsahu dokazovania a boli vykonané tieto dôkazy. Zostali tam ešte nejaké, ktoré vykonané neboli, ale na teraz, aj keď sme sa s kolegom o tom rozprávali, tak nové ďalšie dôkazy teraz v rukách nemáme, ktoré by sme chceli navrhnúť súdu, aby boli vykonané. Okrem tých, ktoré zostali podané na súd a ešte senát nerozhodol o nich, že či vykonal alebo nevykonal.
Viem, že je to hypotetická otázka, ale ak by to teda išlo časovo tak, ako naznačuje predsednička Senátu, teda v apríli by bol prvostupňový rozsudok, myslíte si, že máme šancu, že v roku 2023 už bude tento prípad nejakým spôsobom uzavretý? Som prokurátor, ja som sudca. Ja o tom rozhodovať právoplatne nebudem, takže ja nebudem o tom ani špekulovať, ako kedy bude rozhodnutie. Áno, mám tú istú informáciu, ako máte. Vyšek, zaznelo to na pojednaní. Pani predsednička Senátu oznámila, že súd plánuje a má zámer taký, že bude v tejto veci rozhodne v mesiaci apríl. Či pribudnú nejaké iné dôkazy, ktorých potrebu súd rozhodne, že je ich nevyhnutné vykonať, alebo nie. To ja nemôžem vedieť, ani predpovedať, ani špekulovať nad tým nejdem. Mám tú istú informáciu, aký malo byť rozhodnutie. A potom v apríli, a potom, či budú podané odvolania, kým budú podané, ako dlho bude prebiehať odvolacie konanie, to je zase len v dispozícii najvyššieho súdu a teda nie mňa. Ja som tam strana v konaní, takisto ako obžalovaný. Nechcem od vás, aby ste prezradzali plány a to, čo urobíte, ale sú splnené podmienky na to, aby ste vy ako prokurátori navrhli Marianovi Kočnerovi a Alene Žužovej doživotný trest? Budete počuť záverečné reči. Sú splnené podmienky? To sú, jasne, dáme zákonom podmienky. Ohodnotiť dôkazy, ohodnotiť osoby obžalovaných, návrhy trestov, alebo teda návrhy do rozhodnutia viny, neviny a návrhy trestov následne budeme prezentovať až v záverečnej reči.